Ježišmaria, ďalší ťažká otázka. Autoportrét? Tak auto si ho nekúpite a portrét, keď ho utratíte, alebo keď ho rozbijete, keď bude havárka nejaká, alebo co? Je tady bylo, nevieskali si autoportrét. No, auto je rýchle auto a portrét je to je ako keď tak môžu povedať, tak nie je to také, škaredie, ale portrét. No to je ako portrét, keď dneska teď to trpí, napríklad, ako, tak on utratil auto, rozbilo a potratil auto a odešli chaladino, mladí. Čo je to autoportrét? Autoportrét, vlastný portrét, keď sa napotretuje, to znamená, že si robím obraz cez zrkadlo, že sa nakreslím. Čo je to autoportrét? No tak dajme tomu, že by to bolo v tej reklame, že by to auto proste tam nejaký autoportrét. No, môže to byť niečo do reklamy, ale ináč neviem. Aj akéhokoľvek auta? No, akéhokoľvek, nejaká drahá značka, alebo niečo podobné, pochopiteľne, že tam budú nejakú starú MBčku, alebo nejaký Spartak, alebo staré Octavie kresliť, alebo taký portrét. Môže byť, že by na pamiatku si ho niekto nechal. To môže byť, dajme tomu. To je to autoportrét. To je namalovanie sám seba. No, neviem, či to poviem dobre, ale ja si myslím, že keď aj sú po cestách tie všelijaké billboardy, nie? To nemôže byť ako autoportrét? Ja keď sa pozriem do zrkadla, tak to je autoportrét. Sám o sebe, no. A keby ste ho namalovali? No tak, keď je namalovaný, však do zrkadla, keď sa budem dívať, tak si sa môžem namalovať. Tak istotne, tak som to ja, no. Čo je to autoportrét? Autoportrét to je podpis niekoho na obrazok, alebo proste portrét. No. Podpis na niečom, na voľakom diele, alebo proste umelecké dielo, také, alebo autogram športovci, alebo podpis. No. Čo je to autoportrét? Autoportrét, keď postrekám auto a napíšem tam svoje vyjadrenie. Čo je to autoportrét? To fotografia, nie také niečo. A čoho? No, osobnosti je tam nejaký, no. Môže to byť aj malba? No, malba, nie autoportrét. Fotografia osobnosti, by som povedal. A to viete odkiaľ? Za tie roky niečo sa nalipí na človeka. Autoportrét. Ja vedľa auta a odfotíte aj auto aj mňa. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? To som sa učil v zemepise. Nadmorskej. 1800. No, tak okolo 2000. Tak nejak. 2000 metrov? No, tak. To na zemepise si sa učil? No. Čo si mal do zemepisu? No, teraz mám jednotku a dvojku. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? No, počítam to. My sme, Dunaj je približne, začneme od hora, je od Tesej, tak počítam do 200 metrov pod morom. Čiže sa vlieva vo výške? No, my sme fakticky na 200 metrov vysoko, tak počítam minus 200 metrov. Vo výške minus 200 metrov tam sa vlieva Dunaj? No, pod morom si povedal. Tak dole, do tej delte. A ako ste na to prišli? No, ešte čas som si robil matematické výpočty. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? Dunaj do Čierneho mora? Čo, jak sa nazýva? Alebo čo? Nie, v akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? Aj, no tak to je určite normálne pod zemou, ale nie je na vrchu. No, na výškovej, Dunaj je predsa ten tečie porad dole. A do Maďarska, to ďakú výšku, tam nemá výšku. Nemá výšku v metroch, by ste dala to? No, ako výšku, ale normálne na rovine, ako prirodzene, ale
Z vrchu, akože by tiekla. Áno, Dunaj, z vrchu. Ježiš, milá Maria, no to by som chcel vidieť. Asi v Budapešti. By to mohlo tak. Keď Gabčíkovo normálne otočia na druhý smer, tak bude ešte aj nás tentovať, no? Žiadnej nadmorskej výške, lebo tam vlastne není more. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? Ježiš, vy srandujete, však také niečo je to? Je to možné? Dunaj do Čierneho mora. V akej nadmorskej výške ľudí? Neviem. Tak si to skúste predstaviť. Ja si to neviem ani predstaviť. Dunaj sa vlieva do Čierneho mora. V akej nadmorskej výške? No, ukážte, na kuchne. To nie je. Nie, to dám. Poradte mi, nech nevypadám jak... Aká to je nadmorská výška? Nadmorská. Ja však my tu more nemáme, nie? Máme? No, Slováci nemajú more. No, ale Dunaj, keď sa vlieva do Čierneho mora... Dunaj sa vlieva do Čierneho mora vôbec. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? No, to je otázka zemepisná, je to dosť ťažká otázka, pretože viem, že sa tam vlieva, ale nejak som sa nezaujímal o týchto výškach. No ale môžem si tak tipnúť, čo ja viem, 1000 metrov nad morom. No, moment. Vlieva do... to je blbosť. Prameň môže byť. To je iné. Ale keď sa vlieva, tak je na úrovni predsa. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? No to môže byť tak jediné. Ja som z Podinovca, to je 1040 výška, ale to o týchto horách skôr ešte, ale hento. No to je Dunaj dole. Snad takých od 150 do 200. Neviem. Nadmorskej asi, ja myslím, že nie nadmorskej. Tam je nadmorská výška? Vlev Dunaja, alebo jak? Keď sa vlieva Dunaj do Čierneho mora. No neviem. A keď sa Dunaj vlieva do Čierneho mora, to je aká nadmorská výška? To je mŕtva more. Asi. Keď sa tam vleje ten Dunaj, nie? To je mŕtve more asi. V akej nadmorskej výške sa vlieva Dunaj do Čierneho mora? Ježiš, Dunaj sa nevlieva do mora, ne? A kam? To som vedel, ale do mora sa nevlieva. Bože, kam sa vlieva, no? 40 rokov po škole, to máte ťažko, som zabudol. Kam sa môže rieka vlievať? Ježiš Maria, kam sa vlieva? Dunaj ide kam? Aj to som zabudol, kam sa vlieva, čo ja viem, neviem už. Ježiš, mám telefon, moment. Haló, počkaj, točí mňa Markíza, Aďo. Dobre, no. Čau. Hej. Jak to mám vysvetliť? No, to ste dobre trefila včil. Sa ukáže záhoráci blby.